Vidíš. Joj, pouhých 11 FPS. Zdravím vás pri ďalšom dieli Hitman Blood Money. Serus. Tretí diel. Je tu so mnou môj špeciálny host. No. No, Nikolo. Čaute, čaute. Jeho populárny rozhovor. Najväčší. Čo už mal dávno web Bar Spin. Kde do piče. Jaký je škaredý. Ty kokos. Čo je to za misiu, hej? Čo? Jaj, čo ne. To je Fajčiho? to. No to mer. Áno. Áno. Ty kokos, takéto. The ball killer clone? Nic, The složu. ball kill. Like Jack? He's an urban legend. Even the CIA and Vypnite your own ukážku, Dobre. dotuje na pozeranie. 30 FPS. Ježišmože. 40. Kámo, čím menej sa hýbe obrazovka, tým viacej FPS tam máš. Upgrade. No ideme si to upgrade, nejdeme. Nemám ešte otvorené. Nemáš nič? Nech slabý si to človek. Lebo toto mám ten druhý oný profile. Jaký druhý? Jeden. No však mám ten špígel a ten, Ježiš. a ten čo točím tu. Ten tá hlupania tak rozpráva, že Vypni ju. ďaleko len za 50 000 to chcem. Chvála Bohu, že ticho. 50 FPS 17. Alvaro de Alvade. Alvaro de Ricardo de Alvade. Lahun. Skoro jak De La Rosa. hej. Edwin de la Rosa to moje. No čo je? A sme tady. A sme doma. Počkaj, znižím basy. Nerob sa teraz, dobre? Prečo si to vypol celé? Ty si koko. Jaj, ty No vole, takže ty vole. najprv vám ukážeme patkanie. Patkane hrajú v one, boxujú, tam one, zujú, všetko. Ale čo biješ chlapca? Joj, kladivom do hlavy. Čo biješ chlapca, ty teraz všetci idú teba byť. Týpek sa nevie rozhodnúť, či má streliť, alebo Daj mu! padne na zem od s kladivom. Fú, Taký frajer. jak som mu dal. Prečo všetkých biješ kladivom? Ja neviem, prišlo mi to zábavné. Didino. Kade išiel? Sakra, sakra. Neviem, ale keď ťa strieľajú guličkovkou. Ty naspäť ich one. Ja neviem, pluješ do nich niečo s týmto. Fuck. Vidím to tak, že pôjdeme asi od znova misiu. Hambi sa. Hambi sa. Skoro ti to trafil do hlavy. Dobre, takže ideme od znova misiu, lebo Vypni ho. Vypni ho. Ešte druhé. som mu zablokoval dýchanie. Ty čo sa cítiš dôležitý? Ešte FBI na teba došlo. Dík je. MP5 má, hlavná vec Po jednom je po jednom strieľa. Áno, by som do teba vystrelil celý zásobník, jak ty do hentých dvoch. A teraz čím budeš strieľať, keď tam nemáš náboje? Dobre, takže ideme od znovu, len necháme sa zabiť. To je na čo dobre, že ich bude strieľať, keď si sa chcel zabiť. Je to o trocha lepšie. Podľa mňa skôr Pozeraj, tento bude šokovaný. Toto ne, tohto mám zabiť a minie sa mi zásobník. Títo ťa nezabijú, aj keby ich bolo 20. No, v tejto malej miestnosti, hej. Ale áno. Čo sa stalo? Zabili ma. Aspoň na niečo je tá SBS-ka. No, tu máš. Tu máš. Aj tento Hitman 2 100 roky nabíja. Jeho normálne chytil srdcový kolaps. No dobre, Z takže ničoho nič zemrel. ideme od znovu, ale budeme sa snažiť hrať tak, jak máme. Srandu, že? Hahaha. Ale nie, ukážem vám najprv tie patkanie. Ukáže patkanie, kde sú patkanie? No pokým tento dojde, tak ja si tu vyberiem moje ony. Niečo. Oblek. Here is your jacket, sir. Áno, díky. Alebo víš čo, nechci. Vezmi to dá naspäť. Don't you want the Nechcete svoje jacket, sir? sako? No, just needed something from one of the pockets. Nie, chcel som I'll si pick ho it up. niečo vybrať z vačku.
More, nerob tu oného prekladača, ty hraj radšej. More, tu sú títo dvaja, čo oné. Nemi a nemší. Čo jeden je teplý a druhý je teplejší. Jasné. Ježiš, hen ten klobúčnik, čo kúká? Hneď do ňou Chcel vystrelím. si ukázať potkami. Áno, ale s týmto oným to pôjde lepšie. Nie. Ty keď chceš niekoho uspať, ani to nevieš, ty si úplne Človek gambla. musí tretíkrát ísť vysiu, ty kokso. Ježiš, Hamba. jaký gramblavý. Ja vám chcem ukázať tie potkany, lebo Nikolovi neveril, že tu sú. To bolo, ja neviem. Myslel si, Čo že to si do robím teba z neho vošlo? srandu a... Potkany hrajú v Aha, poker. pozeraj. To je o čo? Poď sem. Ešte sa ani nezačal, už tam máš vykačný. Týpko, rob halúze týpkovi, čo ti chce ešte doniesť kabát, more, vysere sa na teba, to bude tvoje. Však nech našlape kilometre. Nechápu všetci z toho. Dík už ho to a neomrzelé ho to. Dobre, rob niečo už, more. Však počkej, čekám, aj tak musí ten išťať. Všetci tam chodili. Kde mám syringe? Ježiš, ja som mu dal iba sedatíva. Nevadí, z chladničky sa nevyberie tak ľahko. Dúfajte. Dúfajme. Počkaj, akože keď si mu dal sedatívum, tak by si ho mal zobudiť, nie? No. Ale tým druhým liekom, ktorý ja... Nie! Však ja potrebujem jeho oblek. Teraz sa prezleč. Jako? Jaj, Ježiš. ty si viac postihnutý než, ja neviem. Zas mám čo ty opakovať tu... robíš? Dobre. Si úplný analfabet. Takže ešte raz. Tentokrát to už spravíme dokonca snáď. Píšaj, Instagram, nigga. píšaj, aký. Vidím. Ty koko, ty koko. Ježišmaria. 2 posovania už. Bože no. Here is your jacket, sir. More nemusí zaujímať. Hitlerová Don't you puška. want the jacket, sir? No, just needed something from one of the pockets. I'll pick it up later. Nie, vážne, Nikol, si predstav, že by ho niekto nablokoval Tesku. že by ho dal... Vzadu prešiel s tou No, že by mu ho tam dalo, ne? Vieš, kým sa omol k služným pokladňam a one. Dalo by sa ináč, však to tam je úplne originál čiarový kód. No. Teraz si myslíš, že si uchylak, pozrieť sa na teba. Poison! Dobre si dal. Čo si spieval s tou krvou? Pichol mu to do ruky. Toľko krvi vyšlo z takého... Teraz ma nezabudni zastaviť pred tým oným, lebo... Ja sa musím najprv za neho prezliecť. Prezleč. Sweet worker. No a hoď ho tam, šup tam sweet. Drog body, ale nie. Nikol, povedz nám niečo, nejakú múdrosť zo Čo vám života. poviem? Neviem, nič vám nepoviem. Ani tebe, ani nikomu. Ale prečo? Nesmieš byť... Nemám dneska náladu. Nesmieš byť do seba takýmto zaškatulkovaný. Ja som zaškatulkovaný. Tak ja neviem, nesmieš byť uzavretý sám do seba. Ani uzavretý. Som v pohode. Nerešeš si židlu. Som v pohode. Dikto, čo? Odkiaľ máš taký kufr? Nie. Som ukradol, Ukradol, kufrík, more. teraz neviem kade ísť. Prvá gaďo bude mať halúze, že kde má kufrík, more. Však je vonom. V chladničke. Kde ešte aj do chladničky ho dajte, čo budeš? Čo robí chladnička na záchod? Ja neviem, asi niekto predpokladal, že tam dám jeho telo. No to fajn. Teraz neviem, či mám ísť tadeto, alebo... Ježiš Nikol, v ktorej to bolo miestnosti?
Neviem, hovoril som ti, dávaj pozor. Najprv musíš nájsť tú kartu. Však tú kartu hľadám. No to neviem, ktoré miestnosti. On tam hneď vošiel. Neviem, či nešiel cez tieto niekde. Akože ja viem, kade išiel, len neviem presne, kde je to, kade išiel. Tuto. Tu. Zabij 3 patkáne, zrazu budeš mať kartu na Tu je 1 patkáň. Čo ho zabiješ? Inekciou? Hoď doňho mincu. Zabij ho s mincou. Budeš do neho toľko mincu hádzať, že zomre. Nevie zastejiť aj potkana. Ty už si úplný mamlas. Tak. Eď. Cat... Nepotrebuješ ešte nejakú optiku na to, aby si ho dal dole. Laser. Három. Tu je karta. Vidíte, jak sa tam zjavila? Keycard. Rad klub. No. Dober kufrík, ne? Na čo mi bude? Tak, kufrík pre peniažky. To je na image. Aby si vypadal originál, ako odpravám, čo? Art media. Áno, medzi ženy choď. Uchylák, teraz už úplný budeš uchylák. Najprv kúkaš chlapov na záchode, ak čúdajú, a teraz... To. Bisexuál. Joj, joj. Jaj, daj už pokoj do záchodu. Všade samé záchody. Ne, tuto to nebolo. Toto To je... niečo nižšie to bolo. Jedný z týchto dverí to boli. Nie, ale to boli také... Nie, tam boli dvere na... Vstup s kartičkou. Prvé tam neboli s To kartičkou. nemôže ísť, ne? Môžeš? Ja ťa to sú tyšie. To nie... Áno, toto sú oni. To hore a... No dobre. Tak nič. Vyzývala sa Áno, maleha. tuto. No, takže Čo, Nikolo... Ježišmaria. Patkáňa. Aj rybu dám. Ty kokos, jaký smoker. Ešte pizzu majú. Nejaké divné, ksichty majú, ne? I ešte aj cigu má v hube. Zlý texturpek. Títo čo? Títo boxujú. No, Oni sa boxujú a on Oni im sa tam nejde. ponúka. Však nevidíš, víno vypili. moc. Ty kokos. Dobre, daj to do riti. Dobre, takže ideme dokončiť misiu. Saveneme si to tu. More, není možné, Majky sa prihlásil, ty kokso, po 2 dňoch na Facebook. Jaký je frajer? Majky, sa vás, Juj. to budeš pozerať. Dojdi do košu. Som ho pozdravil minule. Aj to som mu hovoril, že jaké je hovado, že vtedy došiel a on neozval sa. Nie? Áno. Nikolo, vysvetli mu. Majky, počúvaj ma, hej. Sekretár. Na budúce, daj vedieť. A auto si zabil. Teraz ďalšieho musíme zabiť. No už sem ide. Už sem ide. Počkaj. To je to. Čo, má kerku? Nie, nakreslené fixkou. Ne. Russian military, to sú kokos. To nejakú dostal, more. Neviem, ale... Padol. Čo je? Nič. No teraz vojdeme tomuto do miestnosti. Položíme mu sem tú zbraň. On si ju zamení za tú, čo má za tú falšovanú. A tou zbraňou zastrelí potom toho vystupujúceho. A keď to uvidí ten, čo tam sedí, ten stráč, tak on sa tam rozbehne a my odpálime luster, ktorý na neho padne. Takže táto misia je vlastne len o čakaní a o hľadaní potkanov. A sem dáme bombu, place bomb. Nikolo, povedz vtip. Povieš nám vtip? Nie. Prečo? Máč. No, povedz nám vtip. Nie, povie. Povedz. Ne, povie. A kde nebývaš? Nebývam. Ty nebývaš? Nie. Daj Čo mi, hodíš to okolo? daj mi byt. Ty to des... Vidíš tam? Henten sa rozbehne tam, Prečo? lebo
ten, čo som mu zamenil tú pištol, on bude akože trénujú operu a on bude mať tú reálnu pištol, on ho zastrelí, tento si to vedomí, rozbehne sa jen tam, teraz si trénuje, že jak má vstať, no a potom padne na ten lúster. Čo nech vykrikujú pre mňa za mňa. Daj si ďaleko hľad, jak majú v divadle originál. Jaký si škaredý. Fú. Sa mi zdá, lebo má menšieho kníra, jak mal minule. Ale okuláre zo zlata. Pozri sa tie žily, určite cvičí. Taký frajer. Taký kockatý. Aaron Ross s okuliármi. Čo? Aha, pozri sa, jak je to sedadlo spravené, jak v normálnych kinách, že vieš? Aha. Revalé. No ukáž ti, ako ho zastreli, to chcem vidieť. Som ja. Mám krumpel, teda nos. No hovor, ukáž. Musia enty išli do šatníku, predpokladám. Koľko tam budú, more, hej. Počkaj, vidíš, tu je ten, čo mám zabiť. Tu... Áno, už idú na scénu, Tu sú trúbkoši. Komédia. Tento je ten, čo mám zabiť. Ježiši, až už vyťahnem nejakú zbraň. Bez som sa lakol. Joj. Tak. Tohto máme zabiť. Ten, čo má na hlave, aký špic. To aby sa lepšie zaboril do zeme, keď padne. A to bude, títo dvaja nie. Toto je on, vidíte tú pištol. On si myslí, že je to fake a ona bude pravá. Pritom je úplne real. Páči sa mi, jak oddialuje a približuje ten ďalej pohľad. Tak stále 50 či koľko tisíc. 50 000 bodaj by, čo sa divíš, bodaj by neoddialoval. 10 FPS, 11. Ešte aj veľa FPS dáva. Teraz, vidíš, už to začína. No čo sa sústredí, nebude to nič, však hen ten spieva operu, ne? Trápny je, nepočujem ho ani. Mal by viac kričať, čo tam robia na tej opere. Nepočuješ, jak kričí, zavíja. Za chvíľu dozavíja, počkaj. Už Jen ty sa tam hrajú, one si myslia, že vedia one manipulovať s puškama. No čo je? Ja čekám. Daj mi Jumbo Peanuts. Čo ti mám dať? Jumbo Peanuts. Jaj. Jumbo Peanuts, it's good for you. Majonez. Thank you. Kvalitka. It's good for you. Aha, skáče, vykričí. No, tak to, že moc tam dlho stojíš. Neviem čo, teraz nezastrelí už. Na čo si tam dal tú bombu? Neviem, idú dvaja a jeden padne. Aha. Poznáš tipis bez pointy? Dva kamienky sa hrajú na štrk. Alebo že sú one v trúbe. Tak tie dve kravy. Idú dve kravy, jedna doľava a druhá ich nedá. A tie mafiny, že sú dva mafiny v trúbe a jeden hovorí, že je mi teplo a druhý, že Ježišmaria, hovoriaci mafín. Oro, kam letíš? No a čo? No už nech ho zastrelí. No daj ešte nejaké vtipné, ono. Nevtipy. Vtipné kultúrne chvíľ, one, tieto vložky. Jak naša pani riaditeľka hovorí. Takže kultúrne vložky máme za sebou. To je tá smutná. Áno. Nie, to je sprostá. Dnes tá učiteľka, vieš čo som ti minulé hovoril? Vy ste pásli spolu ovečky. Nie, vieš čo som ti hovoril minulé tá učiteľka?
Ktorá? Tá, čo si do divadla bere kamarát. Ja aj no, tá, čo ich tam ide. Tá dneska bežala na autobus a nestihla. Ešte, že pridaj, ona ešte pridala. To má za to, že tam ona... Pridal. To má za tých 50 kamaráti. Áno. A už ide. Pozeraj. Puf. Bam! Teraz opádne. Výkričník. Asi opádol. Výkričník. Teraz on sa za chvíľku postaví, počkajte, ja si pripravím detonátor. Kde mám detonátor? Tu ja som sa zľahkol, ty kokso. Skús debila. Jak môžeš takú podstatnú? Čo? To ti hovorím, že výkričník. Jaj, on si ešte nezamenil tú pištol, no tak ďalšie čakanie máme, hej. Toto si robí srandu. Ukáž výkričník. Čo vykričíš? Tam ti výkričník ukazuje nejaké. No však to, že sa mi to nepodarilo, vidíš. Ježiš, tak vieš čo? Idem niekam. Zatiaľ. Kokso, akože my tu hodinu čakáme a ten debil. Nenormálny. Počkaj, ja sa pozriem, kde. O títo, keď pôjdu do šatní. Ešte nie, ešte raz si to zahrajú, až potom pôjdu do šatní. Jaký sú trápni, more. To sú úplný chumaj. Ani zabiť sa poriadne nevedia. Aha, pozri sa, tu sú more. Bam. Som zvedavý, jak to bude vypadať, keď dá zostrov. Počkaj. Takisto padne. Nie, on takto padne na kolená, ale padne úplne dole. A mysleli by si, že to zahral úplne originál, že ak keby. Však oni si to aj budú myslieť. Odídu všetci, on tam ešte bude ležať. Ďalší výkričník, samé výkričníky. Čo to je? Máš? Vonku je na terase. Juj. Však choď, keď chceš. Dojesem. A vidíš, ešte si nezobrali, no hej, môžeš. Ešte si nezobral tú pištol. A teraz si ide pre ňu, vidíte? Pozrite sa, úplne v tých čižmách. Kocúr v čižmách. Ježiš. Krumpla v novinách. Nikolo čekuje Facebookík. Pardon. Čiže Nikolo? Šaňo, no? Taký problém. Jaký? Šaňo, čo jaký problém? Uvideli hento na záchode a tu je krumpla v novinách, aha. Ty kokos, čo to je? A čo? Víš čo? Noviny spal a hento ho, ja neviem. Asi ho nejak likvidovať. Dúfam, že teraz budú hrať divadlo. Zase 2 hodiny čakať. A kde sú? Čo teraz konkrétne? Neviem, ale sevnem to, keby odtiaľ to padnem náhodou. Minule sa mi to podarilo. A on tak ešte aj tak pekne padá, že rovno úplne. Čo to? Kalórie iba jak ona, kokola. Neviem, čo to znamená kcal, to asi, že toľko ľudí chcelo. Kcalo, šťalo. Čo robíš s týmto? Potoč to. Jasné, tam mám tú mínu. Hej. Ináč ja som si behal po tom onom, celom onom, s detonátorom. No, ináč, niekde tu máme skrytú snajperku. Aj ti poviem kde. No kde? Tuto. Pizza. Aha. Pizza. To je tam, čo som ho v prvom pokuse ento dobúchal kladivom.
Čani. Pozrieme na mapu. Tomu ver, že sa divuje celý. Fuj, ty som nikoho nehambíš sa. Joho, Ale nie, pardon. pardon. To bol z ministerstva znútra. Pardon, nestačí. To bol z ministerstva znútra. Ministerstvo znútra vás pozdravujeme. Ináč spravil som skúš. Jaký práve? Ej. No teraz sa tu kláňajú. Jaj, bože. Bože môj. No, teraz koľko budú nacvičovať, že z kapek. 20 hodín. Robím beatbox. Aj dombox. Čo nie, ty vieš beatbox. On vie. Láska. To ja neviem. Ty. A už, má zbraň. No, Teraz to bude akčné. bude 60 hodín. Pokračovanie zajtra, vidíte to. Taký jak tento leguán na mojej lampe, aha, presne taký istý. Čo ani ty si nevidel patkaný. Nie dám ale šíť. More, potom som sa, vieš, na čom smial, keď sme išli s tými, s inštruktorom a s policajtom v aute. No. Už dával oné, že v živote si nedá tam na pušku, akože opravovať auto. Vieš, lebo tam to malí chlapci robia ešte na praxi, ne? Takže dáva tam kolesa a naopak mu dal oné gumy a takéto veci. Debili. Čistý debili. Janko tam niečo oné so zverákom tam robili. Áno, boli tam. Emóciu som tam videl, on tam rúčkoval na také onej železnej On hlúposti. tam tiež chodí do školy. Telo cvičíš, no. No už nech strelí henten, lebo... Fú, bolí ma brucho. Tá Coca-Cola je moc čerstvá. Čo sa bude? Je taká Tesková teraz, jak Tesco kolu, keby som si kúkal. Taká malá litera polková. Ale však toto, že taká Tesková, more. Tesco kola, more. Prečo? Neviem, tak mi to pripadá. Zase pozdravuješ. Prasť. To bol Sami. Ja aj to je duše ďalší. To verím, že aj... Koľko je to duše? Ale už je tam taká napínavá hudba v pozadí, ak ju počujete. Možno niečo bude. Už koľko bude mať tento diel minút? 30 za 100. 200. 10 FPS mare. Za 100 bude mať 200 hodín, no ne. No. Bám. Keď padne viac jak na kolená, tak zomrel. Tak asi nie. Toto ne. Ty debil, ty čo si tam dal? Čo? Čo si tam dal? Ty kokos, vieš čo? Ani zastreliť ho neviem. Ježiš! Postihnuté alebo bude. Ani som ho netrafil. Aký si si myslí?
No už do mňa strieľajú. Na čo to bolo dobré? Takže vidím to tak, že túto misiu asi neprejdem. Som zvedavý, koľko potkanov sem beží. Pozeraj. Tam sú pod rebríkom. Odpali. Tam sú aha. Odpali. OMG. Počul si ho? On taký, že OMG. Juj, keby mám teraz tú snajperku, alebo čo som si pridal do tejto misie. Má si ísť preto. Áno, a so snajperkou pôjdem po celom onom Není kufrík, nie. kultúrnom dome, či čo to je. Není kufrík. No, neviem, či som si nevybral škôrku. Jak vedia, že som to ja? Ha? Neviem, asi videli, nie? Odtiahli mŕtvolu, hej. Však teda. Kde je ten čupkoš, ktorého mám zabiť? Ty nemal si mu náhodou zobrať tú falošnú a dať mu tu. Nie, tomu musíš hentu vyložiť na stôl a on by si ju mal zobrať. A už odtedy bol šatný, neviem prečo si ju nezobral. Bol správne šatný. Áno. Vidíš, tento je ten hlavný, ktorého treba zabiť a to je ten druhý. Keď tam vojdem, tak hneď je tam fízel. Čo? Zadím. Na schodoch. To. Ide sem. Teraz rýchlo zabijeme hentoho. Môžeme utekať z tejto posratej misie. No, a takto sa nemá robiť táto misia. Napamätajte si. To má, ježiš, ja na javisko idem. Bože, hajzle. Buď na javisku alebo na záchod. Nevieš, utiec. Labyrint. Že, Šaňo? Povedz. Headshot. Rukecek. Pusti ho. Fuj to. Drgni ho, nech sa vyjebe s tou krabicou. Karol. Nerob, zabehlom. To je logika, že musíš zabiť 3 patkane, aby one... Čo more? Vrtačku vyťahoval na patkane, videl si to. Čo ti nejde? Klincovačku, ty. Rasista. Zober mu klincovačku s tým. Tomu ver. Ide to, hej, kde si? Tak s tým ma zabil, ne? To asi musíš pol zásobníka byť. A nie. Nemal si s tým zabiť niekoho? Nie. Vieš, to je také nenápadné, že to máš za sebou opravať. Nailer. Vidíš? Policajt, nič. Nie, odtiaľ som prišiel. No. Teraz tak rýchlo spravím túto misiu, že idem na hajzle, zabijem hen tých dvoch, vtrhnem hen tam a zabijem toho ďalšieho. Dobre, čo? Nie. No, tak nič. Tak už ma našli. Čakať. 4 náboje. Čo? Akurát. To vážne, kámo. Aha. Z 9 ich nepostrieľam. Ty kokos, ešte aj fízli sa sem dohrabali. Nie, jeden musím nabiť. Sorry. Daj, má MP5, ber.
nič. Do hlavy strieľaj, ty. Ježiš. Nie, opadni. Ale 5 nábojov do ňoho vystrelím a oné. Do hlavy strieľaj. Teraz dojdu sem. Či? No, nech ide sem už. Ježiš, troška veľa ich ide. More, títo ja neviem, čo sú nesmrteľní. Dám si tabletky. Sejmnem si to. Aj bože, tak som sfailoval túto misiu. Ja náhodou. A ja Jak neviem si toto prečo, mohol? henten si to vždycky zobral, jak som mu to tam hneď dal a teraz... Bro, je to rebel. Ty kokso, netrafil som ho. No, Nemám spachtu už. že kto je v zrkadle nejaký zelený týpek a to som bol ja. Jak to seká. Jakú ránu máš na Nie. kapte, hej? Čo ho udri s devinou. Až 4 FPS. Uteč odtiaľ, to moc veľa mŕtvo máš, malé FPS. Choď na ženské. Nevážne uteč, 4 FPS. Snažím sa. Ber toto. Foťak. Koniec misie. To je všetko. Takto sa to nerobí. Juj, ani si nejdem pre oblek, aj keď je za 5000, ale pri tom sekaní. Fú, takže Oblek za 5000. to ver. Ale A zrazu ho má. naukážte ho. Už ani nechápem nás. Idete si ho pre hlavu, Vankúš. Takže to je všetko z dneškajšej misie. Psychopat. Psychopat. Cho ty debil. Vidíš minus 5000 za oblek a za damage control minus 83 000. Čo neviem čo znamená. Ja nemám dotykový displej. No a čo našiel som potkaný, to je podstatné. Iba 28. Ešte v prvej misii bol 31. Psychopat masakr. Takže toto je koniec tohto dielu. Ak sa vám diel páčil, Alebo nepáčil. dajte like. Alebo nelike. Sakra. No, takže ak nemáte odber, tak sa môžete prihlásiť. Že, Sunny? Urob buff. Buff. Tak nič. Že...